Srste. Pokračujeme v našej zime a pokračujeme v práci. Darí sa nám asi takto. Koverec je naspäť v aute. Zväčša som ho vyčistil. Netepoval som ho nejako dôkladne, pretože je zima a nemám kde to sušiť. Takže bolo to len tak z vrchu trošku od tej kávy, čo tam bola vyliata, porobené. Musel som tu všetko tie káble poskladať naspäť, jak to bolo. Tam bola nejaká riadiacia jednotka, to som tam musel dať. Už som tu dal aj tieto tyčky na pásy. To budem musieť potom teda prišrobovať. Idú tu nejaké, tuto ide tuším nejaká krytka so šrobom a už len sedačky. Takže sme postupili celkom. Túto časť doškriabanú by som chcel nejako obnoviť nejakou zázračnou vodičkou. Budem musieť niečo nájsť alebo zohnať, že s čím by to mohlo ísť. Dneska som chcel spraviť tieto dvere, takže budem musieť zhodiť tapacír. Problém by mal byť podľa mňa v zámku dverí alebo nejakom mikrospínači, pretože keď dám do zapaľovania kľúč, tak registruje otvorenú kapotu. Počkáme, kým prestanú pípať PDCčka. Registruje otvorenú kapotu, ale nie tieto dvere, aj keď sú otvorené. Takže a ani toto svetielko nesvieti. Pri zamknutí zasvieti, takže svetielko ide, no. Akurát, že neregistruje zavretie a otvorenie týchto dverí a chyba by mala byť niekde v zámku alebo v nejakom mikrospínači, takže budeme sa dať celý tapacír dole. Neteším sa na to a dúfam, že nič sa mi tam nezlomí. Musel som dať dole túto lištu, kde sa mi tento cvoček ulomil. Uvedomil som si, že není dobré robiť v minusových teplotách takéto veci, ale zvládneme to. Priniesol som si druhý tapacír, aby som vedel, kde a čo mám vymontovať. Tu je krásne vidieť, že to je z anglického auta. Tu je ovládané z peťátok. Možno tam nahodím aj tento tapacír, ale budem musieť prehodiť celý tento panelík, aby tu tie ovládače neboli. A toto sa dá prehodiť, som zistil teda. Tuto je jeden šrob pod tým. To je jeden. Tu sú dva a tu sú dva. A potom by to malo byť len na klipoch podľa všetkého. Tento som dal teda dole. Horné dva sú dole. A tu sú už len klipy. Aha. Dobre, to bolo zasunuté v tom tapacíre, takže toto tiež držalo. No dobre, tak ešte sme stále nie tam, kde sme chceli, ale zaujímavý reproduktor. Som ešte nevidel. Zalepené šroby. Odtajky som. Aha, vidíte to? A som na to došiel. Tak to zatlačím na to. Tak to ako keby zareaguje. Jo. Vidíte to? Mne sa to podarilo. Ropiť. To bolo trápenie. Môžeme si dať na odmenu kafičko.
Samozrejme, není to opravené, len som zistil, kde je chyba. Chyba je v kábli, rovno pri motorčeku, keďže som ho nejako popohýňal do štádia, kde to sklo bolo padnuté, tak som zistil, že tam reaguje. Poďme si zobrať kľúče. Poďme pozrieť, či aj reaguje na to, že sú tie dvere otvorené, reálne, na palubnom počítači. Stálo to za to. No a tento druhý tapacier tam asi dávať nebudem. Musel by som vymeniť celú tú kabeláž. Keď si všimneme, tak ten konektor má na sebe oranžovú západku a tento má čiernu. No a problém je v tom, že tuto sú teda aj tie ovládače, čo by mal mať šofér. No a neviem, čo by sa stalo, keby tie ovládače sú zapojené aj na spolujazcovi, tak radšej nebudeme robiť špekulácie. Tu som dal naspäť baterku a čakám, kým mi prídu pelový filter, tam je schovaný vzduchový, ktorý idem dávať nový a ešte mi chýba palivový, ktorý neviem ešte kde je, ale ten som objednal tiež. Takže tieto veci. Tuto nám tiekla nejaká hadička. Ja som to včera opravoval a toto tu bolo ako keby, že či to netečie. A vyzerá, že netečie. Táto, čo má tuto. Takže táto tiekla. Vyzeralo to, že v tom spojí. Ja som ju zatlačil hlbšie a prišoboval som ju teda ďalej. Takže uvidíme, že či to pomôže. Trošku som to vyčistil, ale je to tu celé zamlátené od oleja. Primárne aj kvôli tomu, že to dlhú dobu tiekli tie veká. Teraz keď to je porobené, tak už môžeme to postupne čistiť. Svetlá sú nejak tak zľahka preleštené. Ešte to nemám úplne dorobené. V takomto počasí sa ťažko pracuje, a hlavne kvôli nejakým chemickým postupom, dajme tomu zlakovaním, chcel som tie svetlá zalakovať, ale pokiaľ není 20 stupňov, tak nebudem to dráždiť. Takže potom sa ešte zmatnia a zalakujú. To mám v pláne spraviť. Baterka je teda naspäť a to budem musieť tu zakrytovať všetko potom. A táto sprostosť, jak to tu dlhú dobu bolo s otvorenou kapotou a zima tu bola asi, tak to asi vytiekalo, prestalo to držať, musím sem drievko dávať. Takže ešte túto tyčku, či túto piesnicu budem musieť kúpiť. Videl som komentár, že chceme súťaž. To bolo, ako z mojej strany to bol len vtip, ja nehodlám to auto ani predávať zatiaľ, ani dávať do súťaže. Ale díky za podporu, páči sa mi to. A ak by som predával, tak určite budem premýšľať aj nad nejakým, alebo nie, ak by som ho predával, tak určite to bude na internete, takže budete to vidieť, vedieť. To by bolo aj na dnes všetko, čo som vám ukázal, ja idem pracovať a potom vám ukážem ďalšie veci, takže to vám nemusím ani hovoriť. Dobre, čau, jasné, nazdar.